Na Slovensku zbankrotovalo minulý mesiac takmer 700 ľudí, desiatky z nich sú bezdomovci. V treťom štvrťroku zbankrotovalo na Slovensku takmer 2400 ľudí. Ako vyplýva z analýzy spoločnosti CRIF, v medziročnom porovnaní je to nárast o 7%. V medzikvartálnom porovnaní je to pokles takmer o 10%. V samotnom septembri úrady zaevidovali 692 osobných bankrotov pri medziročnom poklese o 7,4%. Pokles to bol aj v medzimesačnom porovnaní, a to takmer o 20%. Ako ďalej informovala hlavná analytička CRIF.sk Jana Marková, v septembri zbankrotovalo 78 občanov s trvalým pobytom na obecných, miestnych, mestských úradoch alebo na virtuálnych adresách. Ľudia bez vlastného domova tak predstavovali 11% z celkového počtu osobných bankrotov. Väčšina bankrotujúcich boli muži. Zároveň sme zaznamenali aj 11 bankrotujúcich manželských párov a identifikovali sme 12 príbuzenských väzieb v konkurze, dodáva Marková. Tento článok pre vás načítala AI.